18. júna sa štvrtáci z dvojky lúčili s prvým stupňom základnej školy programom v divadelnej sále Mestského kultúrneho centra. Slávnostný kultúrny program si pripravovali štvrtáci niekoľko týždňov, aby sa tak rozlúčili s prvým stupňom základnej školy. Tým, že túto rozlúčku si pripravili pre rodičov, svojich starých rodičov, príbuzných, ale aj pre nás, pani vychovateľky, pani učiteľky, ako aj vlastne taký ten prvostupniarský tým, pracovali na ňom dlho. Určite sa zaslúžili aj naše štyri pani učiteľky, ktoré sú veľmi kreatívne, veľmi šikovné. Patrím obrovská vďaka za tento nádherný program. Riaditeľka školy Ľubica Baranová odovzdávala diplomy žiakom, ktorí reprezentovali školu v kultúre, športe, ale aj v rôznych olympiádach. Všestrannou žiačkou bol oslobodený dňa mesta žiaľa. Potom už rodičia, starí rodičia, učitelia, ale aj spolužiaci si naplno vychutnávali pre nich pripravený program. Vnúčku Tina Turčanová zo 4. B triedy. Veľmi sa mi to páčilo, dojalo ma to až k slzám. Mala som tu štvrtáka syna. Ďakujeme pani učiteľke za celé 4 roky a na 5. ročník sa veľmi tešíme. Program bol veľmi pekný, zaujímavý a pestrý. Program bol vynikajúci, páčilo sa mi to, deti boli zlatúčké, šikovné, takže ako sme veľmi spokojní a je to také zadozučnenie za celé 4 roky. Ešte raz patrí poďakovanie teda všetkým a hlavne našim štvrtákom, ktorým v budúcom školskom roku 2015-16 držíme palce a verím, že sa im bude tak úspešne dariť, nielen v škole, ale aj v súťažiach, ktorých nás reprezentovali. Patrím určite obrovská vďaka. Ďakujeme ešte raz.